Takže čaute, moje meno je Fire a dnes sa ideme pozrieť, kde budú majstrovstva sveta v Brawl Stars tento rok. Fú, tak za mňa fakt nedúbaná animácia toto bola. To nečakal som to, akože ja väčšinou takéto reakcie nerobím, ale táto sa mi páčila. Fú, hneď by som išiel aj do toho, kto je, kebyže viem, ako tam ísť. Ale nemám peniaze na letenky, ako keď mi to môžete zaplatiť. No, takže majstrovstvá sveta sú v Tokiu, ve športe, Brawl Stars. No tak teda napíšte ľudia do komentárov, že či si myslíte, že Crazy Raccoon obhája ten titul doma, alebo ho vyhraje úplne iný tým. Tak to je odo mňa dnes všetko. Máte v komentároch link na box Starnova a ja sa s vami lúčim. Čau.